Krásne a slobodné dopoludnie, vážení občania Slovenskej autonómnej republiky. Slovensko je konečne slobodné a všetci už máte pred sebou prvé úlohy, aby ste si mohli túto slobodu konečne užívať, ale aj vlasteneckú povinnosť, že sa jej už nikdy nevzdáte a budete si ju chrániť a naučíme to spoločne aj naše deti. Odteraz sú konečne vaše aj médiá, kde v mimoriadnych správach budú prichádzať inštrukcie pre občanov a pokyny na rýchle sčítanie obyvateľstva, aby sme od budúceho roku mohli odškodniť všetkých občanov, ktorých obdobie neslobody dostalo na hranicu sociálneho úpadku. Nové doklady a sčítanie obyvateľstva bude prebiehať v tomto mesiaci na všetkých obecných úradoch, mestách, na sociálnych poisťovniach. Každý občan dostane nový doklad totožnosti a kreditný kód na príjem finančných prostriedkov, ktoré budú fungovať elektronickým prevodom a v novej mene. Všetci občania nahlásia všetky údaje, vzdelanie, skúsenosti, záujem o prácu, na ktorú si trúfajú, majú na to vzdelanie a sú k nej zodpovední. Všetky kurzy a rekvalifikácie sú platné, len ak naozaj prácu viete vykonávať poctivo a zodpovedne. Ruší sa euro a zavádza sa naša vlastná mena, ruby. Všetky dlhy sa okamžite rušia. Pôžičky a úvery, hypotéky aj exekúcie s okamžitou platnosťou sú už nevymožiteľné, lebo sú neplatné a stav nášho dlhu je nula. Nemajte strach, že by ste boli poškodenými, alebo vám niečo malo chýbať. Všetci občania, ktorí vedia, čo je morálka a slušné správanie, čestné jednanie, zodpovednosť a úcta k sebe, k rodine, k občanom navzájom a tak v vlastnej krajine budú tvoriť nový základ našej spoločnosti a našej novej domoviny. Pôjdu príkladom svojim deťom a tak sa vytvoria korene nového stromu spoločnosti, ktorého plody spoločne vypestujeme a budeme ošetrovať a chrániť. Audity, 5-ročný plán, ak sa bude spoločnosť stavať od najchudobnejšieho občana, vybuduje sa rýchlejšie a bude platiť všeobecná vôľa občana. Spoločnosť tak získa morálny základ, nové priority. Audit spoločnosti po A. Audit štátnych funkcií a zamestnávateľov po B. Audit všetkých firiem a podnikov po C. Audit vzdelávania a učebných osnov. Rodina a jej úloha v novom spoločenstve. Nekopírujeme žiadne izmy, ale budujeme nový systém. Kontrola, zodpovednosť, poctivosť. Regulácia volebného práva, povinnosti k zodpovednosti, regulácia pôrodnosti, starostlivosť a zodpovednosť. Cieľ príde skôr ako za 5 rokov a ľudia sa nebudú chcieť vziať toho, čo získajú. Koordinačné výbory a koordinátori, ktorí už majú odovzdané koordinačné sľuby, sa stávajú prvými kandidátmi do vedenia firiem, závodov, obecných či mestských zastupiteľstiev, a budú sa riadiť pokynmi a inštrukciami a riadení, aby sa udržal poriadok do času obhájenia pridelenej pozície občanmi. Občania
ak vám záleží na tom, aby ste žili v slobodnej krajine, vytvorte okamžite skupiny domobrany a pomôžte zabrániť rabovaniu či rozkrádaniu a úteku vlastizradcov, o ktorých viete, že páchali zlo, a odovzdajte ich do rúk polície s koordinátorom vo vedení. Aj polícia sa musí podrobiť auditu. Keďže sa asi čudujete, že voľby neboli a máte novú vládu a riadenie štátu, tak je to preto, že väčšina si neuvedomovala, že sme boli zbavení podvodným spôsobom všetkých svojich práv a bol tu protektorát a okupácia Európskou úniou a NATO. Preto sa vytvorila dočasná úradnícka vláda a ja som bol menovaný dočasným poverencom. Niečo ako zástupca budúceho prezidenta či reprezentanta štátu výborom občianskeho tribunálu na dočasné obdobie. Pokiaľ nedôjde k náprave a nebudú zavedené sankcie na potrestanie všetkých politikov, ktorí túto krajinu zradili, držali v nevedomosti a podielali sa aj na jej rozkrádaní a hanobení vlastných občanov a vlastného národa. Všetky pojednávania a objektívne informácie vám budú podávané pravidelne vo verejnoprávnych médiách bez cenzúry. Sami rozhodnete referendum elektronickom hlasovaní o potrestaní takýchto osôb, keďže súd stanoví rozsudok. Hlasovať môže len občan s novým dokladom. Moja funkcia, ako aj funkcia novej úradníckej dočasnej vlády, je na skúšobné obdobie a vy občania rozhodnete, či tu môžeme zotrvať alebo nie. Najskôr pomôžte krajinu chrániť a budovať a my vám ukážeme ako. Všetky požiadavky občanov hláste koordinátorom a ak ešte nemáte vo vašom okolí koordinátora, sami si vyberte a čo najskôr zvolte. Každého, koho poznáte a viete, že nebol politicky angažovaný v žiadnej strane. Obce a mestá nemôže riadiť nikto zo žiadnej politickej strany, pokiaľ nebude vysvetlený nový systém a štruktúra riadenia našej krajiny. Čím skôr prebehne sčítanie obyvateľstva, začne sa vyplácať okamžite základný nepodmienený príjem. Platia podmienky dohodnuté na prvom celoslovenskom stretnutí z 1. februára 2014 pred Národnou radou Slovenskej republiky. Práca a príjem podľa vzdelanostnej tarify. Spoločnosť budujeme od najchudobnejšieho a najneuvedomenejšieho občana, aby sa všetci mali konečne dobré. A preto nikomu neberieme právo na život a taktiež rešpektujeme všetky potreby každého. A to zdôrazňujem, každého občana v našej krajine. Zodpovednosť a morálny rozbor celej spoločnosti. Otec je muž a matka je žena. Deti môžu mať len tieto dve osoby a preto inak ani manželstvo nebude existovať a fungovať. Toto je základ spoločnosti a toto bude tvoriť vždy rodinu. Referendum o verejnom odsúhlasení trestu pre politikov, ktorí budú súdení za vlastizradu a genocídu páchanú na občanoch našej spoločnosti za obdobie neslobody od roku 2004, ale aj za politické zločiny a podvody, ktoré tu narobili po novembri 1989, ale aj za skutky podľa retribučného práva za roky spred nežnej revolúcie. Odškodnenie občanov za 25 rokov ekonomického útlaku a neľudského správania sa voči vlastnej krajine a za sociálny útlak na občanov vyradených diskrimináciou zo spoločnosti. Cieľom je zjednotiť občanov a naučiť ich rozmýšľať a chrániť si
aj spoločné hodnoty a nie len vlastný dvor. Všetci, ak budeme držať spolu v štyroch bodoch, ktoré sú nad ústavným zákonom, budeme silnejší a všetky problémy sa budú riešiť spoločne. Kto sa chce dobre mať, ten bude musieť chcieť pomáhať, pretože už nebude výnimka na tresty ako doteraz. Každý občan, ktorý získa dôveru na riadiacu funkciu, je majetkovo a trestoprávne zodpovedný a mal by mať morálny základ. Tu chcem upozorniť veriacich, že preháňanie a fanatizovanie je nemorálne, a tak si uvedomte, čo je dôležitejšie. Nevoľte si ľudí, že niečo riadili. Ak viete, že tam kradli, lúpili, či ubližovali vedome, alebo nekonali, ak mali možnosť. Nad ústavný zákon pozostáva. Moc v krajine patrí občanom. Voda, pôda, nerastné bohatstvo patrí občanom na území štátu. Vlastenecká povinnosť, zákon o mobingu. Na východe našej krajiny hrozí vojna, a tak aj likvidácia našich obyvateľov a nášho územia. Preto, ak vám nie je ľahostajné, čo ste počuli, tak sa urýchlene registrujte na web stránke www.obciansky-tribunal.sk. Krajinu môžeme zachrániť, vojnu môžeme odvrátiť a slobodu môžeme získať. Len aktívnou spoluprácou a so zdravým rozumom a dobrým srdcom. Prajem vám všetko pekné a krásne, o čom ste vždy snívali, aby sa vám to v priebehu týchto nasledujúcich minút, dní a pár rokov splnilo, a teším sa na vzájomnú pomoc jeden druhému. Pekný nový rok 2015, rok, ktorý si občania budú vždy pamätať.